Veď to je nový Volkswagen Golf, 50-ročná automobilová ikona. Pod oči dostal dávku kyseliny hyalurónovej, čím sa zbavil vačkov pod očami, predné logo svieti, máme tu novú prednú masku s novým umiestnením prednej kamery a taktiež sme dostali 5 nových dizajnov diskov kolies. Katalóg pohonov tvoria motory 1.5 TSI a 2.0 TDI s výkonmi 115 až 150 koní, v prípade benzínu aj mild hybrid ETSI. Prevodovky máte na výber dve, a to 6-stupňový manuál a 7-stupňové DSG. Tešiť sa ale môžete aj na 2-litrový benzín s výkonom 204 koní a 7-stupňovým DSG. Nový Golf prichádza aj s novou generáciou plug-in hybridného pohonu e-hybrid s výkonom 204 koní a dojazdom na elektrický pohon 143 km na jedno nabitie. Podporuje 40 kW nabíjanie jednosmerným prúdom, ale nebojte sa, Golf GTI a Golf R sú už na ceste na Slovensko. Nový Golf ponúkne aj funkcie Park Assist Plus s doparkovaním cez telefón a taktiež Travel Assist s funkciou automatickej zmeny jazdného pruhu. Na volant sa vrátili fyzické separátne tlačidlá, nový systém MIB 4 šliape ako hodinky na 12,9 palcovom displeji s ikonami najdôležitejších funkcií dostupnými na jedno kliknutie a lišta pod displejom s hlasitosťou a klimatizáciou je podsvietená. Nový Volkswagen Golf Hatchback štartuje na sume 19 990 eur a vo verzii variant 20 990 eur. A viete, prečo by ste jeho kúpu mali ešte zvážiť?